Čo tento tiger? Čo si to vymyslel? Ako to fungoval v praxi, že mal proste tigrov? Odkiaľ ho mal? Jedného kúpil z Bratislavy, takého 300-kilového, pri Bratislave od toho Ščerbaniča. V 1203 ho viezli, nie? Nie, ja som handulákom ho viezol v dodávke. Rozbil celú dodávku, kým sme prišli do Brezna. 1200, cez okienko labu prestrkával do kabíny. Cez stenu prebil preglejku stenu, čo bola za šoférovými sedačkami, preglejková stena. To keď sme prišli do Brezna, už nebolo nič, tam stena už nebola, to len triesky už boli. Ale on bol priviazaný reťazou oťažné vzadu na dodávke a dvere zadné zavreté, tak, že sa dostal labou iba po tú stenu, ale ku mne by sa už nedostal, ale ťahal mi takto. Operadlo mi ťahal takto dozadu, Handula, keď to videl, keď prvý raz buchol ten tiger, čiže taká diera v strede, 350 kg tiger, tak Handula ešte len naštartoval dodávku, vtedy pecka, taká diera tu, tak ten 2 metre mal ten Handula. Tak sa zľakol, že išiel vyskočiť z auta, tak kľúčko otrhol z núka, čo otváraš dvere, musel si zvonku otvoriť a utekal preč. Ušiel? No, ten rozbil, po Brezno rozbil všetko, ten tiger. A potom ja som ho musel na 5 metrov dlhej reťazke, on ho lákal na fľašu s cumľom do dvora v noci o 2:00 pred jeho domom rodinným. A ja som musel vzadu ho odviazať. Ale veľkého tigra na mlieko? No na fľašu s cumľom, lebo tak oni na to boli naučené, aj v zoologických všade, vieš tieto. A musel som odviazať tú reťazku vzadu, vojsť zadnými dverami do dodávky. On ho bočné otvoril, lákal ho do dvora cez bráničku. Ja som nastúpil a bočnými som zase vyšiel. Ako on išiel tiger za ním, tak ja na 5-metrovej reťazke som ho takto držal. A potom na schodoch on zastal, pozrel sa takto dozadu, tak som chytro zacvikol reťazku medzi bránu takto, vieš? A potom ten tiger sa pozrel dozadu, no, potom ho nalákal a mňa skoro chytil raz ten tiger. Tiger sibírsky je najväčšia žijúca mačkovitá šelma. Pochádza z východného Ruska a menších častí Číny a Kórey. Môže vážiť až 300 kg a dosiahnuť dĺžku tela okolo 3 metrov. Má hustú, svetlo-oranžovú srsť so širokými čiernymi pruhmi, ktorá mu pomáha prežiť v chladnom prostredí. Je samotársky, teritoriálny a mimoriadne inteligentný predátor. Každý jedinec si chráni rozsiahle územie, ktoré môže mať až 1000 km štvorcových. Pohybuje sa potichu a trpezlivo sleduje korisť, pričom dokáže za noc prejsť desiatky kilometrov. Chovať sibírskeho tigra doma rozhodne nie je bezpečné ani rozumné. Je to obrovská a nepredvídateľná šelma, ktorá potrebuje veľké územie na pohyb a špeciálnu starostlivosť. Aj keď môže vyzerať pokojne, jeho inštinkty nikdy nezmiznú a môže kedykoľvek zareagovať nečakane a nebezpečne. Keď je ohrozený, dokáže byť mimoriadne nebezpečný. Aká mačka, taký pán. Čo si myslíte o tom, že si Mikuláš Černák u seba doma choval tigre? Čo na to povedať? Viete, ako títo ľudia si chceli niečo dokázať už aj napríklad chovom takýchto zvierat a svedčí to len o ich mentálnych výbavách. Ako neviem sa k tomu nejako vyjadriť, že čo to znamená. Chcel byť zaujímavý pre to svoje okolie. Z psychologického hľadiska môže toto správanie naznačovať túžbu po pozornosti, obdive a výnimočnosti. Môže ísť aj o potrebu moci, kontroly a dominancie. Pre niektorých ľudí je to aj spôsob sebavyjadrenia a zdôraznenia sociálneho statusu. Ak je však toto správanie spojené s extrémnymi prejavmi, môže to naznačovať poruchy osobnosti, ako je narcistická, histriónska alebo antisociálna porucha osobnosti. Čo sa týka tých ostatných ľudí okolo neho, že ten Kaštán, ten jeho brat, že oni mali aký vzťah k tým tigrom? Že to bol iba taký výstrelok Černáka, alebo všetci boli takí, že máme tigre? Tak, Kaštán tam ani. On bol v Bystrici, on do Brezna chodil raz za týždeň. Kašľal na tigre. Neviem. To bola jeho iba zábavka, vieš, on to neholdoval tomu, jeho brat. Je to legálne chovať takéto tigre? Predpokladám, že na ne nemal nejaké povolenia špeciálne ani nejaké... Neviem, ako to bolo ako bola právna úprava v tej dobe, ale myslím si, že teraz sú tam nejaké podmienky a musí byť na to nejaké povolenie.
musíte splniť nejaké podmienky na chov týchto zvierat. Sú to chránené druhy, alebo teda ohrozené druhy, takže musíte mať nejaké zvláštne povolenia na to. Chov mačkovitých šeliem je na Slovensku obľúbený dodnes. U nás máme v súkromnom vlastníctve odhadom až 119 tigrov. Na porovnanie, v oveľa väčšom Nemecku je to 160 tigrov. Nie je to tak dávno, čo Slovenskom otriasla tragédia. Muža na Kysuciach roztrhali doma jeho vlastní domáci miláčikovia. Tentokrát to boli levy. Generálny riaditeľ štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky Dušan Karaska povedal: aj keď zdanlivo môžu byť krotké, môže sa v nich prejaviť pud šelmy. V stresujúcej situácii, ktorú si majiteľ nemusí uvedomiť, zrazu tá šelma zaútočí. A keďže to je veľké zviera, nie je problém zabiť človeka za pár sekúnd. A koľko on mal tigrov dokopy? 5. Ale niektoré mal od malička, nie? 3 kúpil malé, čo ich odvrhla nejaká v Spišskej Novej fyziologickej záhrade. Tie kúpil po 50 000 korún, 3 malé. Jedného veľkého, 350-kilového a tie 2 neviem, skade doniesol také malé. Jeden mal od toho Novotného? Šuhajdu. Novotného, nie? No počkaj. A ten Šuhajda bolo, že mu doniesol jedného tigra, že aby mu nemusel zaplatiť. Tak ho praskol. Hej. Ho vyplatil hneď. No. Že on mu doniesol tigra a on ho za to zastrelil, hej? No aby nemusel zaplatiť, nie? Tak je v rozsudku. Černák tigre spočiatku choval na záhrade. Najväčší a najťažší z nich, tiger Sultan, vážil až 300 kg. Ďalšie tigre, ktoré kúpil na rozdiel od Sultana, ešte ako malé tigriatka, prikrmovala Fenka Alica. Černák toto prikrmovanie ukazoval v rozhovore pre televíziu Markíza, kde predstavil nielen samotné tigre, ale aj to, ako k ním sám vstupoval do klietky. V tom čase verejnosť vnímala tigrov ako jednu z atrakcií, ktorú známy podnikateľ Mikuláš Černák ponúkal vo svojej vychýrenej chate, penzióne Shark. Raz, keď ho už mal inde na chate, tak on ma poslal. Ten tiger niečo mal, vypadávalo mu srzna, také fľaky mal, že nejakú chorobu mal. A potreboval ho od tých ostatných izolovať, do druhej klietky zavrieť. Ale sa bál ísť k nemu, tak mu tam hodil mäso a keď ten tiger vošiel do klietky, už mal iba zadok a zadné nohy von z tej klietky, tak mi povraví: chytro skoč a zavri dvere ho tam do klietky a zámku. No lenže ako som ho tlačil a ten tiger ma videl, začal cúvať dozadu, tak sa dvere otvárali, tak ja som ich pustil a utekal som von a on stál medzi dverami, Černák, a ja som sa potkol v teniskách tam na snehu a on takto iba som videl na ňom, že rýchlo poď, že som videl, že ten tiger už vyštartoval, hej, a on skočí 7 metrov z miesta a bolo do mňa 5 metrov. Tak ja som sa ledva stihol postaviť, vyšiel som vonku a on rýchlo zavrel tú bráničku. On mi hovorí: skoro ťa chytil. A mu hovorím: čo by si urobil, keby som sa tam pošmykol a dá mi labu na chrbát 300 kilový, tak sa ani nepostavím. Čo by si urobil? Tá nenechám ťa zožrať, tak by som ho zastrelil. A hovorím: čím by si ho zastrelil, keď si v teplákoch a pištol máš tam hore v aute na parkovisku? Čím by si ho zastrelil? Išiel by spať. Také som pozažíval. On s nimi ako aj niekam chodil, či boli len zavretí v klietke? Bol zo 2 razy s jedným, ale to bol taký len po kolená. Keď mal len tak 5 mesiacov ten tiger, tak ho zobral na vodítko a išiel s ním do hotela Bystrici do Luxu. Lenže keď išiel z toho hotela s ním, tak tiger prešiel 30 metrov a ľahol si na zem. On chcel s ním ísť doľava, ale tiger chcel ísť doprava. A tiger išiel, ma ho nedonútiš robiť to, čo on nechce. On si ľahol na zem a on ho ťahal na šmíku do dodávky, nechcel ísť. Takže 2 razy takto s ním išiel sa ukázať, ale... Ale nebolo to úplne, nie je to... Neskočil na chrbát, ja som šoféroval dodávku a mne skočil na chrbát ten tiger. A neporanil ťa? Tak škrabol ma takto tu na chrbte, lebo on ho pustil v dodávke z toho vodítka a on chodil po dodávke, tak bol taký po kolená len, hej, ale aj to má také zuby, aj také pazúre. A ja som šoféroval a to bolo automat, hej, taká americká dodávka. A on si mi sadol na nohy a takto pozeral na mňa. Tak robil. A ako si mi sadol na nohu, ja keď som pribrzdieval, tak som úplne zastal. A on mi hovorí, že čo stojíš, však poď, vrajím, ťahaj si toho tigra dozadu, lebo aha, tu na mňa vrčí, vystúpim, idem, head. A on vraví: nie, čo si? Ja som otvoril dvere, ja som vystúpil, ale ako som uvoľnil tú brzdu, tak auto sa pohlo, tak ja som držal volant a popri aute som utekal. A mu vravím: ťahaj si ho dozadu, lebo nenastúpim skorej. Tak potom ho potiahol si dozadu a kilometr pred jeho domom, keď už sme prichádzali domov, zase ho pustil
Tak 200 metrov od jeho domu ma sekol pazúrami do chrbta. Čo ste urobili v tom momente? To nie je taký škrabanec, len ako keď taká väčšia mačka. No, tak mal taký 5-mesačný, tak po kolená bol len. Aj mal 5 koní a 5 tigrov. A hoci kedy v noci nám zavolal, museli sme ísť o 2:00 v noci s ním pozrieť kone, či im netreba suché niečo seno tam dať a také veci. No hrozné. Ale na tigra ste nemuseli nejaké v noci ho ísť krmiť, či? Tiger ušiel mu z penziónu a behal po dedine. A veľký či malý? Starosta, no taký, po kolena tiger. Taký polročný. A starosta prišiel na bicykli a vraví, neušiel vám tiger, lebo tam na zastávke tiger na autobusovej. A druhý mu ušiel z domu, preskočil mu cez bránu. A ráno o 6:00 išli ženy do roboty, a tiger na zastávke autobusovej, na konci ulici. Tak mu ľudia zvonili, že pán Černák, ušiel vám tiger. Tak on zobral nejakú deku, džipa a na konci ulici hodil na ňo deku a tak s dekou ho hodil do džipa a tak ho zobral domov. A jak je to možné, že nikdy nedošlo k nejakému vážnemu incidentu, keď choval takto? To je len náhoda. Keby mu ušiel ten 300-kilový, tak to by bolo iný masaker. No ale aj ako ich prepravoval, že to proste, to nie je podľa mňa úplne že bezpečné prepravovať tigra na reťazi s flaštičkou. Niesol jedného do Trnavy, išli mu vyoperovať pazúry, ale ho uspal. Dal ho uspať. Ale že nemal nejaký taký, že rizikový plán, že OK, takže mal nejakú uspávaciu pištoľ alebo niečo také, že... Nie, to volal z bojníc vždy jedného, čo v bojniciach zoologické robil. A on prišiel s tým, alebo strelil mu takú šípku a uspal. Ale že mne to príde také logické, že ho takto prepravovať vždy, keď ho chcem niekam prepraviť. Tak toho veľkého neprepravoval, to len tieto malé pokolená, čo boli. S tými chodil v dodávke hore-dole, ale on by nešiel ku ním vnúka tiež. Nie? On nešiel ku ním. On len maximálne otvoril dvere, dal mu tú fľašu a tak ho pohľadkal, ale dnu ku ním nešiel. Tam, keď si sa otočil chrbtom, on hneď vyskočil. On odzadu útočí. My sme sa s Robom raz v noci zastavili u neho. A poďte ďalej, sme vošli dovnútra a on išiel do domu. My sme stali v záhrade pred dverami, jak sa mu vchádza do domu. A on kričí, že ušiel tiger. Nie. Robo sa otočí a drga do mňa, vraví, pozri sa. Som sa otočil a tí menší, počo oni boli pustení, ležali v záhrade. A ja hovorím, Pánenko sveta. A skúšam dvere a on zamkol dvere a škeril sa cez dvere, sa smial. A ja mu hovorím, nerob, otvor dvere, však tigrov máš von. Sa smial. A ja hovorím, otváraj, vravím si normálny. Normálne mal pustených v záhrade, ležali 2 alebo 3, ale tí menší. Ale to ťa roztráhne, ne? Tak potom nás pustili, ja mu hovorím, ja nejdem pred stáde, hovorím, kým nezabreš ich, tak potom ich pozatváral. Predtým mal Filu, psa a Mastifa tiež, ja som bol vo dvore a vybehli spoza rohu. A hovorím, že čo dá také psíska veľké? Tak ale psi, aspoň človek vie, ako sa pri nich správať a sú nejakým spôsobom skrotiteľné, hej? A že ja napríklad, keby na mňa zaútočí pes, tak viem, že dať mu ruku a nejakým spôsobom... No, ja som sa opýtal, a išiel ku ním do klietky, ku tomu veľkému išiel, ne? A ja mu hovorím, nebojíš sa ísť do klietky? A on vraví, podľa uši nejak, že on už vedel, že keď ten tiger, jak sťahuje uši, pamätám dozadu, ja hovorím, kašľal by som na jeho uši, aby som tam nešiel ani keby čo. Ale vošiel normálne. No ale chrbtom by sa mu neotočil určite. Vošiel k nemu a normálne. Asi bol veľký problém aj to, že toho veľkého nemal úplne od narodenia. Že ten bol ako... Lebo tí malí asi, čo ich mal od, neviem, či sa to volá mačiatko alebo tigriatko. No, ale ku veľkému vošiel pred nami. Ale majiteľ, ktorý mu ho predal, keď sme boli poňho, tak mal 5 metrov betónový plot doma a ten tiger bol na dvore na reťazi uviazaný. Čiže ten tiger nebol zvyknutý asi na nejaký ľudský kontakt a on ho choval jak andulku. A čo sa stalo s tými tigrami potom, čo ho zadržali? 2 dal niekde tam blízko Ilavy, tuším, že nejakému, čo s ním sedel. A pustili ho, tak 2 mu dal a 3 viem, že dali zastreliť. 3 z tých 5 tigrov potom, ako ho zavreli, tak dal v podstate zastreliť, alebo boli zastrelené. Že toto asi nebolo vo vašej náplni práce. To sme neskúmali, som sa, neviem, či sme to vtedy nejakým spôsobom preberali.
pretože keď je vyšetrovanie náročné a zložité, aj obsahovo a teda rozsiahle, tak človek nemá nejaký čas sa zaoberať takýmito vecami. A v tom 97. roku, potom ako som ja povznášal tie obvinenia, ako som sa podpísal vlastným menom pod to uznesenie obvinenia, tak mňa od toho odstavili a nastúpili vyššie postavení páni, ktorí sa dovtedy bali podpísať. Takže asi tak to bolo vtedy. Veď bol rozhovor v tom Teleráne, nie? Tam je na nete, čo robil ten Valko, čo natáčal aj tú oslavu. Robil rozhovor do Telerána s tými tigrami, ako chová tigrov a toto. Černák sa už v spomínanej reportáži rozhovoril aj o tom, koľko ho tigre stáli. Avšak to, čo pred reportérom nepriznal, bola zľava, ktorú dostal, keď predajcu odstránil. Keď sa ho redaktor pýtal, odkiaľ berie peniaze na zaobstaranie a chov svojich tigrov, zasmial sa a odvolal sa na svoju firmu Security 3 a svoje stavebné firmy. A on mu tam rozprával, že čo žere taký tiger, čo zožere? Ten moderátor sa ho pýtal, on vraví, že tak 2-3 kg mesa, že za deň. A potom ja mu hovorím, a prečo si mu nepovedal normálne, že 20 kg mesa zožere každý deň. Že 5 tigri celú kravu za 5 dní zjedia. Prečo si mu nepovedal? On mi hovorí, nemôžem povedať, že 20 kg mesa dávam denne tigrovi, keď deti v Afrike nemajú čo jesť, to by ako vyzeralo. Aha. Čiže on ako to asi 5 tigrov nachovať, keď každý zožere 20 kg mesa? Kravu zožrali za týždeň. Veď ten tiger najväčší chlapca dodrbal chlapca cez mreže. Chlapec ležal 2 mesiace na plastike. Chlapca dodrbal cez mreže, ten najväčší tiger. Chlapec išiel otvoriť takú kladku, ktorý tam robil, strážil chatu a s jedným potom ich chovali, hádzali im mäso. Hej, buď si ich kladkou pustil do veľkého výbehu, zavrel si, vošiel si jedno, dal si im do lodní mäso a potom si ich pustil naspäť, aby tam prešli. Hej. A tento chlapec chcel vyťahnuť tú kladku, vyťahol, otočil sa. Ako sa otočil, tak ten tiger veľký, ten sultán, labu cez mreže, tu ho chytil chlapca, takto ho pritiahol, počúvať, tu som videl, to bol kamarát môj. On obyčajný strážnik tam bol. Takto mu kožu stiahol na stehne. A ten chlapec, ako ho chytil, tak chcel sa takto, sa otočil a chcel sa chytiť tej mreži. Ruka mu vošla dnu, tiger ho chytil papuľou tu, takto si ho podal, chytil ho tu a tu ho držal. A ešte na chrbte mal od 3 pazúrov také 3 dierky tu. A tu ho držal za biceps, ten chlapec začal kričať, Heraklo Ondroambros hore, čo krmil ich, on spal, ten v slípoch vybehol vonku, zobral lopatu, násadu od lopaty tigrovi dal do huby a tak tomu páčilo, aby mu on pustil biceps. Bol bicepsu chlapcovi vyhryzol, chlapec bol 2 mesiace, ležal v nemocnici. Ten chlapec. Po 2 mesiacoch ho pustili a o týždeň išiel na kontrolu do Bystrici na plastiku, ten chlapec ešte s jedným kamarátom a zrazili sa z vojenskou aviou, zabili sa obidvaja. V ten deň, keď sa to tomu chlapcovi stalo, keď ho ten tiger dojebal, tak mal jeho malý syn krštiny doma, ho čakali chlapca z nočnej. Tak ten vytiahol ako nešťastnú kartu osudu. Narazili sme na jeden problém s tým, že došiel za mnou a mi hovorí, máš tu informátora policajného na seba v hoteli. Robili si srandu, že ja som behal s nejakým vedrom, s nejakou hlavou po parkovisku, ale kázal mi zobrať vedro a dať do auta, do akého auta mi nepovedal, takže ja som to doniesol a... Áno, tam to nás naznačilo úniku informácií od nás. Došli ste na to aj spätne, že odkiaľ? Keď sa nemýlim, zhoreli nejaké dievčatá pri zvolení, alebo kde bordeli, ktorý bol podpálený. Hovorí sa, že ich skupinou a... Teraz som vyhodil do povetria auto pred ministerstvom financií v Bratislave s 2 bratmi. Ja som si myslel najskôr, že si robí srandu, ale naozaj večer bolo v správach, že v Bratislave vybuchlo auto s nejakými 2 bratmi Danišovcami. Film a realita je úplne niečo iné. Aby sám odsúdený zasahoval do obsadenia, zasahoval do scenára, to je chore, to je zvrhle. A ešte aby štát na to dal 600 000. A prišiel tam jeden policajt nemenovaný,
a hovorí mne, teba idú zavrieť. A ja som sa smiel, mňa za čo? Za úvery, lebo chcú, aby si vypovedal na Černáka. A jeho právnik sa mi ide vyhrážať, že ak nejdem krivo vypovedať na Gaštana, čo by hneď Ševčík tu bude, čo by hneď vyšetrovatelia zistili? Ja som bol vtiahnutý do toho deja. A môžem vám povedať, že je to vrah. Že to nie je človek, ktorý si zaslúži nejakú pozornosť. Ľudia, keď zhliadnú toto, tak budú chcieť nazad peniaze za tú knižku, ktorú si kúpili, kedy som prelomil mlčanie, lebo ten človek prelomil mlčanie podstatne skôr.